Tu vidíte všestranne použiteľný akumulátorový uhlový vrtací skrutkovač GVB 10,8 Li Professional. Je kompaktným riešením na ťažko prístupných miestach. Má dostatočný výkon na to, aby ste ním bez námahy zaskrutkovali skrutky s priemerom do 6 mm. Vďaka 5 nastaviteľným polohám hlavy možno vrtací skrutkovač využiť naozaj všestranne. S plnohodnotným 10 mm skľučovadlom s funkciou Autolock sa z neho stane obratom ruky akumulátorová vrtačka a zvládne priemer vrtania do dreva až 10 mm. A vďaka extrémne krátkej, len 11 cm hlave je perfektný zvlášť na prácu na úzkých miestach. Praktický indikátor stavu nabitia umožňuje kedykoľvek zistiť stav nabitia akumulátora. A integrované LED osvetlenie optimálne osvetlí tmavý pracovný priestor. Vysoké otáčky až do 1300 otáčok za minútu sa postarajú o rýchly postup práce, a to aj pri vrtaní do kovu. Presvedčte sa sami o prednostiach GVB 10,8 Li Professional, kompaktnom riešení na ťažko prístupné miesta. Teraz nový, v praktickom a jedinečnom L-boxe.